Predovšetkým od mojich známych, na ktoré som pozerala už niekoľko mesiacov, čo sa s nimi deje, že sú stále krajšie a že ich pleť úplne žiari. A po rozhovore s nimi som sa rozhodla pre tiež túto kliniku, čo som veľmi šťastná a spokojná, pretože nemenila by som pani doktorku za nič na svete. Mala som obavy, a to iba z toho dôvodu, že mám panický strach z ihiel, ale pani doktorka ma na konzultácii ubezpečila, že sa skutočne nemám čoho bať. Dala som sa presvedčiť a skutočne som sa nemala čoho bať, pretože zákroky boli úplne bezbolestné a bola som s nimi naozaj maximálne spokojná. Presvedčila ma pani doktorka Hamračková svojím úžasným prístupom. Všetko mi detailne vysvetlila a videla som, že skutočne pristupuje veľmi profesionálne ku svojim klientkám. Pleť je krásne vyhladená, nemám žiadne vrásky, pery mám plnšie, tak ako som si to veľmi prijala. Pracujeme ešte na odstránení pigmentových škvrn a taktiež ešte chceme pracovať na krku. Ľudia v mojom okolí si ma obzerali zo všetkých strán a pýtali sa, čo je na mne iné, pretože som vraj oveľa krajšia a mladšia. Takže si myslím, že zákrok určite prispel aj k mojej psychickej pohode, aj k môjmu sebavedomiu a ľudia okolo mňa ma taktiež vnímajú oveľa inak. Áno, celkom určite. Celkom určite sa cítim lepšie aj vo vnútri a cítim sa lepšie, keď sa pozriem do zrkadla. Cítim sa oveľa mladšie.